Čaute. No ja osobne sa na turné veľmi teším, pretože po dlhej dobe si opäť zahráme nové veci. A špeciálne veci z novej platne, pretože CDčko Právo na šťastie je CDčko, ktoré sme robili najdlhšie, ktoré som skladal najdlhšie a pri vznikaní pesniček vzniklo najviac pesničiek, z ktorých sme nakoniec vybrali týchto 13 plus ten jeden cover od Zóny. Takže sa strašne teším na to, kedy si tieto veci zahráme naživo a teším sa na playlist, ktorý bude, pretože tento playlist bude zložený z nových vecí a zo starých vecí a bude ako kompaktný celok bude podľa mňa veľmi fresh. Toto turné bude originálne tým, ako bolo originálne každé turné, ktoré sme išli k danej doske. Čiže turné k platni Vitaj bolo turné k platni Vitaj a už nikdy v živote nebolo turné potom k doske Vitaj. Takisto to bolo pri Čumilovi, takisto to bolo pri Je tu niekto, pri príbehu, takisto to bolo pri Bez dania dôvodu a teraz vlastne prichádza moment, kedy prichádza túr na k doske Právo na šťastie, pretože v budúcnosti, keď pôjdeme iné turné, alebo keď v budúcnosti budeme hrávať festivály, alebo len tak nejaké výjazdy, nejaké koncerty, tak už nikdy nebude ten koncertný set, ten koncertný playlist urobený tak, aby sa zahral na ňom toľko vecí z jednej dosky, ako teraz. Pretože ten program na festivály má zhruba 40 minút do hodiny, alebo taký štandardný klubový koncert má tak hodinu a pol, priemerne niečo viac. A ľudia chcú počuť všetky pesničky, takže keď sa budú hrať štandardné výjazdy alebo nejaké festiaky, tak to bude väčšinou taký best-of výber, kde skladby z novej dosky sa dostanú tak možno dve alebo tri na tento štandardný výber. Ale turné vlastne k novej platni, k doske Právo na šťastie bude iba jedno jediné a prichádza teraz. A bude originálne a už nikdy také nebude. Takže ja sa teším najviac na toto. A ešte poslednú vec odo mňa. Mám novú gitaru. Strašne sa na teším. Je to limitka, iba 25 kusov vyrobených na svete. Podarilo sa mi ju zohnať. Nová Fenderka. Je to relik zo 60-tych rokov a bude to jej krst do ohňom, toto turné. Takže turné si užije majstok toho dôvodu. Teším sa. Here we go.